Takže čaute. Čaute, ja som Loki z kanála Loki a Loki Pyrotechnik. Mám tu aj druhého Lokiho. Čaute, ja sa zabávam. Ideme hrať Minecraft Pocket Edition. Vytvoríme si akurát nový svet, tak dáme Loki. Dáme si klasický svet. Obťažnosť si dáme klasickú a môžeme si vytvoriť nový svet. Vytvára sa vám nový svet. Počkáme chvíľku. Zajtra vám natočíme také nové videjko, alebo ešte dneska. Ak stihneme. Ak stihneme. No, takže pekne sme sa tu spavnili, vidíme tu vodu, aj stromy. Takže ja ako vždycky prvé idem ťažiť stromy. A ak budete mať zlé audio, tak napíšte do komentov. Ja to potom taký vylepším, ale tento diel musí byť takto. Takéto videa budeme 20 minútové maximálne. Hráme to na mobiloch, tak? Možno si spravíme, že aj multiplayer, že budem aj Lukáš a ja. Presne. Dačo vymyslíme. No, takže máme 6 stromov, čo sa potom urobia také dosky, ako sa to volíme. Budeme natáčať aj technikou videa, aj takéto hracie videa. Ja som požičal taký simulátor policajný. Tak možno, že aj to natočíme. Tak aj to skús natočiť, ak si to pôjde. Vytvoríme si dosky ako tak. Mne to nechcelo ísť, neviem prečo. Urobíme si crafting. Položíme si ho a urobíme si paličky a krompáč. Ja to vždycky tak robím a idem naťažiť dáte to crafting si zoberiem do toho tak. A idem dáte... Máš tam aj technika? Ešte nie. A kamene dáke idem. Urobíme si hneď kamenné veci aj. Potom aj Silvester vám natočíme. Luky natočí. Ja budem možno tak ja vám tiež stade natočím. A videá nebudú až tak upravené, ako si... Povedzte radšej, napíšte nám do komentáru, či chcete viacej videí. Budú nezostrihané, že nebudú zostrihané. Alebo a bude ich viac, alebo posnažíme sa to zostrihať a bude ich menej. Budú bývať menej. Menej budú častejšie. Presne, a keď tu máme peknú jaskyňu. Keď nebudeme musieť strihať, tak budú častejšie tie videá. Lebo je to strihanie na telefóne, ja to musím takto dávať. Presne, a to ide ťažšie na mobile. Hoci má aj notebook, ale tam treba takú aplikáciu stiahnuť, ne? A z telefónu sa to asi nedá, neviem. Nevyznám sa až tak do počítača, ako im tak do iných. Tak by nám to strihal kamarát na počítači, keď bude mať voľný čas. Aj to môže byť. Toto video vydám tak dneska, tam dám ešte taký podtitulok. Chceli by sme urobiť taký... Toto by mohli nájsť, by si to našli. Klasický Minecraft. Lukáš 1. Jednotku je zombík, tu zombík. Kde som? A tu je. Máme toho... Nemáme nič z toho. No, tak ja to tu povykúpávam. Potom by som si chcel za kamerou ešte postaviť taký... No, budem kopať. Nie všetky videá ohľadom Minecraftu budú tuto s mojím kolegom. Lebo on je inde, ja bývam inde, tak to nebude to... Aj Luky môže natáčať. Máš tam ešte jednu hru Farming? Farming 16, áno, to by som, ak chcete, tak môžem znova natočiť. Presne. No a teraz si vyrobím všetky kamenné veci. Sekeru jednu, krompáč, meč. Akú tam máš ešte hru? Lopatku. Ešte tam mám dokonca aj Clash of Clans. To by sme mohli tiež urobiť takú sériu menšiu. Ešte tiež, ak také 3 časti budeme robiť. Z Minecraftu spravíme asi koľko? 10? A takých. Ako sa vám to bude páčiť? Hej, podľa toho, koľko to bude lajkovať, dislajkovať. No. Potom by som chcel ešte Clash of
Ako sa to volá? Clash of Clans. Áno, no, to by som chcel To také ešte. 3 časti, možno že aj viac, ako sa vám to bude Nie, lebo páčiť. to je taká hra, že ťukanie, takže ak by som... Aha, takého pekného koníka tu máme. Ak by som mal, že by sme to točili, tak by sme určite... Aha, tu je zase jaskyňa, môžeme ísť kúpnuť. Ak by sme točili Clash of Clans, tak z toho bude viacej častí, lebo to je taká hra, že iba ťukanie dá sa povedať. Nič o ničom inom Môžeme to si nie je. stiahnuť redaktornú hru. Hej, môžete napísať do komentov. Kino to máme, voda, akurát. No a tu máme hneď železo. Minule sa mi stalo, mám ešte jeden svet. Opäť a ja aj povinný budem ťažiť, aby sme mali Nebojte sa, uvidíme. a potom som chcel ešte jednu vec naučiť. Mapky, ako na také mini mapky, ktoré sú, aby som to mohol skúšať, že aké sú tam a tak. Budú teraz asi 3 nové videá, čo som ja natočil 4 si natočil. na môj mobil. Oni že jedno je, dve sú také, čo som rozoberal, jedno som rozoberal raketu, to som dal do kinderka, to uvidíte. A jedno som rozoberal 20 ranú rímsku sviecu na Vianoce, čo som dostal potom. No, ešte teraz na začiatku by som si chcel nájsť také miesto na dom. Aha, a potom, čo som ešte na Vianoce točil dve raketky, čo som pustil na Vianoce. No, akurát si hľadám miesto na dom, lebo ja chcem mať detský dom tak v vode. Môžem si ukázať prvý prístav. Ak by ste chceli, tak môžem vám ukázať aj môj svet, čo sa zabávam takedy inokedy. Tam mám aj prístav urobený na vode, to je všetko pekné, to tam mám. Mám tam aj farmu, maličku. Tak to by ste, ak by ste to chceli. Pozrite si. Jednu fontánku z prskaviek. Tá ešte nemala síce tých 10 lajkov, ale ako náhle bude tých 10, ani nebude, možno, že robíme jej výrobu, lebo 10 lajkov tam asi Natočíme nebude. video. Ako to vyrábame, aj Presne ako to púšťame. vyrábame, ako to púšťame. Test aj výroba. Natočíme určite. A potom by ste chceli vidieť, že na akom princípe natáčame, tak je to tento program. Tu máte, že koľko točíte, to vám potom ukážem jak tak. Ja vám to potom môžem nahrať na Lukyho No, mobil. dá sa Na to môj mobil to stiahnuť. natočím a ja mu to potom dám. On to dá na YouTube. Je to jednoduchá aplikácia, musím povedať. Prihať sa tam dá všetko. No, nie, akurát takto, že... No, ja by som povedal, že tu je aj voda, je tu aj les, tak ja by som povedal, že tu sa môžeme aj Sorry. udomácniť. No, tak ja to vždycky... No, ešte ako náhle by som zabudol. Musíme nájsť ovce, aby sme ich zabili, aby sme mali posteľ. Lebo cez noc je to celkom dosť ťažké nájsť, ako keby, kde sa môžete vyspať. Lebo budú chodiť, aha, tu máme hneď jednu ovcu, idem ju zabiť, aby sme z nej mali vlnu. Aj čo je? No a jesť, lebo v tejto novom už vychádza aj, že vám z toho padne a tu máme aj sliepky. Tie potom časom si ich môžeme udomácniť, budeme mať takú menšiu farmu. Ja som choval aj všetko. Takže mi sa ten
Budeme mať Podstate, že... aspoň mlieko z toho a také. No, teda na koláče vyrábanie a tak. Tieto veci ovce sa ťažšie zabíjajú. Väčšie sliepky sa tiež ťažšie zabíjajú. Tie ovce aj sliepky sú tam jedno a to isté. Hej. Ty ich nedostávaš nič. A už chcem poďakovať, máme 5 odberateľov. 5 odberov. Z toho jeden som dal ja, hej, tak 4. Ale celko... Za 10 odberov bude špeciál. No, za 10 potom za 100 a tak to budeme chodiť. Za 10, za 20 a už potom iba za 50 a za 100. Nie, budeme to, že po nulách, takže 10, 100, 1000, 1000, podľa mňa nedosiahneme, ale tak. No, ja by som povedal, že vyspať sa môžeme aj dať kde inde, tak ja by som dal túto posteľ už. A nemôže spať, no. No, tu máme akurát, už padá noc, tak už ideme sa vyspať. No, spíme zatiaľ. Ja iba kúknem, koľko natáčame. 11 minút. No, to je celkom slušné. Posteľ si zoberieme, lebo vlna to je ťažší kúsok. No, ja by som povedal, že tuto už sa môžeme udomácniť. Takže, tuto si položím posteľ, klasický, potom si sem po crafting položím, urobím si jednu čestku, tu si položím tiesenka, vytvorím si jednu pec, lebo ideme si dať vypiesť železo, ktoré máme. Takže tuto dáme tento a tuto dáme železo. Wow, ako to je naopak? Čo to je? Naopak to je, tak nič potom. Tak tuto dáme potom toto. Ani 20 minút nebudeme robiť také menej. Uvidíme, ako sa nám bude chcieť. No takže toto sa nám už ťaží, potom si dáme upiec jedlo. Keď budeme vo vnútri, takže v dome, tak bude viac, že vonka. teraz to je akurát presne von. Akurát by sa to nahýmať. Je to také, nie je to až také, to na tieto semienka, tak ak nájdeme takú, aha, jedno máme, dve, dobre, toto sa mi páči. A môžeme si urobiť farmu. Neviem koľko, tak hneď 4, no to môže byť 5, už mám. Keď idem tuto, domov dá sa povedať už. Idem si urobiť motiku. A spravím si drevené zatiaľ. A tu si urobím políčok, to zasadím. Neviem, koľko ich mám ich 5, takže 5 políčok zrazím. Tak, môžeme nasadiť. Toto nám vyrastie podľa toho, že ako sme, či sme u toho, alebo nie sme pri tom. Toto zoberieme, no 13 minút už točíme, celkom to môže byť. Dáme si... ešte také 2 minútky. No hej, taký... Ešte si uvaríme jedlo. Luky sa naje. No. Luky v majte sa napapá. No, ja by som potom povedal, už asi takú poslednú možno toto video, že budeme robiť aj unboxingy a teraz odpaľovanie takých petárd. Urobíme všetko možné, tak to je asi všetko. Ja ako tak vravím, tak za kamerou, ak tak budem ešte chodievať, takže aj ťažiť, aj suroviny, ale ja vám budem sa snažiť z toho taký záznam urobiť. Zatiaľ si žijeme takto, máme jednoduché veci, čo nám vypaľuje jesť. Tak ja by som sa pre toto video už ako tak rozlúčil, už 15 minút. A budeme chodiť aj do hory.
Pôjdeme teraz ako by sme chceli v zime. Kúpime ak tak dačo pre zver. Dáke do krmníka im pôjdeme dať. Presne, dačo dáme do krmnítok, natočíme. Taký bushcraft spravíme. Možno ešte uvidíme, ako budeme mať na to veci a takéto. Dobre, tak ja sa vám toto video končíme. Stojíme tu. Ak sa vám videjko páčilo, Dajte like. ak nie, tak daj odber. Dobre, tak sa majte. Dajte ešte Dovidenia. subscribe. Dobre, Čaute. Čaute.